Podarilo sa nám vyhnať všetkých zahraničných investorov, ktorí vyciciavali zisk zo Slovenska a zotročovali slovenský národ. Vyciciavajú zahraniční investori zisk zo Slovenska do zahraničia? Bohatstvo krajiny je priamo závislé od toho, aké množstvo kapitálu, teda fabrík, strojov, vynálezov a vzdelaných ľudí je v krajine. Budovanie kapitálu je však pomalé a trvá dekády až storočia. Na Slovensku bol 40 rokov kapitál v rukách socialistických politikov, ktorí ho veľkú časť premrhali. Betón a ocel sa ľali tam, kde ich nebolo treba a výsledkom boli prázdne pulty v obchodoch. V takejto kapitálovo vyhľadovanej krajine tak zahraniční investori predstavujú akýsi stroj času. Ďaka tomu, že tu investujú miliardy, na ktoré museli dlho šetriť ľudia v zahraničí, nemusíme my čakať desiatky rokov, kým si našetríme sami. Krajinám ako Anglicko či Švédsko to trvalo storočie, kým vlastnými silami sa premenili zo zaostalých krajín na bohaté spoločnosti. Zahraniční investori to samozrejme nerobia zadarmo alebo pre dobrý pocit. Chcú mať z toho zisk. Na tom však nie je nič zlé. Zisk je odmena za to, že investor si neužíva svoj majetok na jachte, ale ide sa trápiť s budovaním fabriky a zamestnávaním ľudí v inej krajine. Investor navyše nemá tento zisk garantovaný. Investori riskujú svoje peniaze a mnoho z nich sa popáli a skončí so stratou. Akože zahraničný investor dosiahol zisk na Slovensku, tak tento zisk nepochádza zo slovenských vreciek, ale zo zahraničných. Zahraniční investori u nás nevyrábajú len pre slovenských potrebiteľov, ale najmä pre export. Tieto odtekajúce zisky investorov tak nepochádzajú zo peňaženiek Slovákov, ale najmä zo peňaženiek zahraničných zákazníkov. Slováci tak o nič neprichádzajú. Naopak, niečo tu po zahraničných investoroch ostáva. A tým niečím sú pracovné miesta, vyššie mzdy, kapitál, nové technológie a ľudský kapitál v podobe nových zručností zamestnancov, nehovoriac o zaplatených daniach. Investovanie mimo hraníc nie je súboj, kde jeden vyhráva a zákonite musí druhý prehrať. To je pravda v prípade vojny, no nie v prípade investovania a obchodovania. Ak chcete vidieť, ako vyzerajú krajiny bez zahraničných investorov, stačí sa ísť pozrieť do Albánska alebo Moldavska. Chcete vedieť, kde urobil vodca chybu? Kliknite si na nasledujúce videá.